O 3 prasiatkách. Boli raz 3 prasiatka. Volali sa Ňuf, Bav a Puf. Ňuf bol najstarší a najskúsenejší. Rodičia ho odmala vychovávali tak, aby dohliadal na svojich mladších bratov, ktorí stále mysleli len na bezstarostné hry na lúke. Ňuf sa samozrejme tiež rád hrával, ale musel plniť aj úlohy dospelákov. Ňuf bol veľmi múdry a rád poučal aj svojich bratov. No im sa to nie vždy páčilo. Keď sa im už nechcelo počúvať poučky staršieho brata, spustili chichot a paprčkami naň ukazovali. Na to sa zväčša spustila naháňačka a presne o to Bufovi a Pufovi išlo. V behu boli rýchlejší, pretože Ňuf bol trochu ťarbavý a keď bežal, ozýval sa poriadny dupot. Prostredný brat Bav bol malý nezbedník a rád vymýšľal nové hry a dobrodružstvá, na ktoré nahováral najmladšieho Pufa. Často premýšľal nad tým, či sa aj on bude musieť raz stať dospelákom, lebo učenie a povinnosti ho nebavili. Ani poslúchanie staršieho brata a rodičov mu veľmi nešlo a tí sa preto často na neho hnevali. Bav dobre vedel, že dospelých treba na slovo počúvať, ale niekedy ho nové dobrodružstvá tak zlákali, že zabudol na všetky svoje povinnosti. Najmladší Puf nebol v tomto o nič lepší. Najradšej celé dni vylihoval v tráve a popri tom, ako sa vyhrieval na slniečku, si pískal svoju obľúbenú pesničku. Obľuboval hru na schovávačku, no tú mali bratia už dávno zakázanú, pretože Puf sa rád zatúlal až do lesa, kde takmer vždy číhal večne hladný vlk. Neraz museli Pufa pred ním ratovať a tak jedného dňa rodičia zavelili, že schovávačke je koniec. Starý vlk bol prefíkaný a neustále si robil plány, ako všetky prasiatka pochytá a uvarí si z nich chutný obed. Vlk už dostal nejednu príučku od baču zo Salaša, ktorý mu za každým poriadne vyprášil kožuch, keď si robil chúťky na ovce v ohrade. Tie sa vždy držali pokope a keď hrozilo nebezpečenstvo, mékali ako o dušu, aby zobudili baču. Čas utekal, Ňuf, Bav a Puf rástli ako z vody a čoskoro im bolo v ich príbytku tesno. Jedného dňa rodičia bratom oznámili, že je najvyšší čas osamostatniť sa. Už ste všetci veľkí a je na čase, aby ste si postavili svoje vlastné domy, povedal otec. Najstarší Ňuf súhlasne prikývol a dlho neotáľal. Všetko si dobre premyslel, pripravil a rozplánoval. Presne tak, ako ho to učili rodičia. Každá práca sa musí robiť zodpovedne, to počúval neustále. Rozhodol sa preto, že si svoj dom postaví stehál, aj keď tento spôsob bol najťažší a trval zo všetkých najdlhšie. Onedlho sa už z lúky ozýval buchot a klepot ako na naozajstnej stavbe. Mladším bratom sa však stavanie vlastných domčekov veľmi nepozdávalo, pretože to takmer s istotou znamenalo koniec všetkým hrám. Mladší Bav sa teda rozhodol, že si postaví domček z dreva. V lese bolo dreva dosť a tak si povedal, že takýto domček mu bude určite postačovať a ani sa veľmi nenarobí. No a najmladší Puf bol taký lenivý, že sa rozhodol postaviť si malý domček zo slamy. Nechcelo sa mu nič plánovať a už vôbec nad niečím premýšľať. Puf rýchlo pozbieral slamu po okolí, suché konáre, ktoré našiel pri lese, poopieral o seba a na ne začal ukladať slamu. Táto robota mu šla veľmi rýchlo a domček bol čoskoro takmer hotový. Keď Bav videl, že Puf má svoj príbytok už hotový, zakričal na neho: "Počkaj ma, Puf. Ja už len dokončím dvere na svojom domčeku a bežím hneď za tebou. Pôjdeme sa konečne spolu hrať." Bav narýchlo zatlkol pár klincov, ktoré mali držať dvere. Tie síce držali, ale boli celé nakrivo a pri zatváraní vydávali za každým strašný vrzgot. Zatiaľ, čo sa Bav a Puf bezstarostne hrali na lúke, najstarší Ňuf ešte stále pracoval na dokončení svojho murovaného domu. Dvaja mladší bratia sa mu chodili vysmievať a neustále ho provokovali, aby sa s nimi išiel naháňať. "Na čo ti je taký murovaný dom?" dobiedzal Bav. "Poď sa s nami radšej hrať." kričal na ňo Puf. Ale Ňuf sa nedal odradiť.
Vedel, že chce mať pekný murovaný dom a bol ochotný na ňom tvrdo pracovať. O pár dní už aj najstarší brat dokončil svoj dom a všetci traja sa spoločne hrali na lúke. Netušili, že ich pri hre pozoruje hladný vlk. Na saláš za ovcami sa už veľmi nehrnul, pretože vedel, že ho tam čaká iba ďalšia príučka a už ho všetkých náty boleli z toho, čo mu bača za každým poriadne vyprášil kožuch. Čučoriedky sa mu zunovali a brúsil si zuby na niečo poriadne. Len sa mu tak slinky zbiehali, ako milé prasiatka pozoroval. Vyšiel z lesa a pustil sa rovno za nimi. Prasiatka sa rýchlo rozbehli do svojich domčekov. Najmladší Puf vklzol do svojho slameného prístrežka a vyčkával, čo sa bude diať. Čo chvíľa k jeho domu pribehol vlk. Poriadne sa nadýchol a celou silou fúkol do slameného domčeka. V tej chvíli z domčeka zostali len konáre opreté o seba a všade naokolo poletovala slama. Mám ťa, už mi neujdeš, kričal vlk na najmladšie prasiatko. Lenže Puf zobral nohy na plecia a utekal, čo mu sily stačili, za svojím starším bratom Bufom. Rýchlo, rýchlo, ponáhľaj sa, povzbudzoval ho Bav. Puf to len tak stihol a obaja bratia rýchlo zabuchli dvere na drevenom domčeku. Vlk chvíľu krúžil okolo domčeka a rozmýšľal, ako sa dostane dovnútra. V bruchu mu vyhrávali muzikanti a už si predstavoval, ako si prasiatka pripravuje na obed. Poriadne sa nadýchol a celou silou fúkol do dreveného domčeka. Domček sa však ani len nepohol. Natešené prasiatka si vydýchli a kričali na vlka: choď preč. Aj tak nás nedostaneš. Tento domček je pevný a nezrúti sa. Môžeš fúkať, koľko chceš. V tom si vlk všimol krivé dvere. Ledva držali na pántoch a trčali z nich klince, ktoré lenivé prasiatko poriadne nezatlklo, pretože sa ponáhľalo za svojím bratom, aby sa mohli spolu hrať. Vlk sa z celej sily nadýchol ešte raz, fúkol a dvere i celý dom sa ihneď rozleteli na márne kúsky. Mám vás, teraz mi už neujdete, kričal vlk. Puf a Bav vzali nohy na plecia a utekali za najstarším bratom. Pomôc, zachráň nás, volali prasiatka na Ňufa, ktorý ich už vyzeral z okna svojho murovaného domu. Rýchlo, ponáhľajte sa, súril ich Ňuf. Bav a Puf to stihli v poslednej chvíli a bleskovo za sebou zabuchli dvere. Vlk opäť krúžil okolo murovaného domčeka a rozmýšľal, ako sa dostane dnu. Od hladu už takmer nevidel. Poriadne sa nadýchol a celou silou fúkol do domu stehál. Domčekom ani len nezatriaslo. Rozradostené prasiatka si vydýchli a kričali na vlka: choď preč. Nemáš žiadnu šancu sa k nám dostať. Tento domček je odolný a nezrúti sa. Môžeš fúkať, koľko chceš. Vlk premýšľal, ako si teraz poradí. Dvere na domčeku pevne držali a nešlo nimi hnúť. No aj tak sa nadýchol a z celej sily fúkol. Nič sa však nestalo. Úbohý vlk sedel na zemi a ďalej hútal, ako sa do domčeka dostane. V tom zbadal komín a s ním novú príležitosť. Komín predsa nemajú ako zavrieť. Vyleziem na strechu a komínom sa zošuchnem priamo do domu, uvažoval vlk a už sa aj šplal na strechu. Keď prasiatka videli, čo vlk stvára, začali sa obávať. Čo budeme robiť? Vlk vklzne dolu komínom a všetkých nás pochytá. Ale Ňuf sa hneď vynašiel. Rýchlo naložil do pece drevo a poriadne zakúril. Vlk bol už takmer celý v komíne a keď sa začal valiť z pece obrovský kúdol dymu, nemohol ani dnu, ani von, pretože sa zasekol. Pomôc! Kričal vlk ako o dušu. O chvíľu sa ozvala rana ako z dela. Vlk vyletel ako delová guľa a pristál až v čučoriedkových kríkoch v nedalekom lese. Natešené prasiatka si už mohli naozaj vydýchnuť. Spoločne oslavovali, že sa im podarilo ubrániť sa pred hladným vlkom. Tak a teraz si aj vy dvaja postavíte poriadne murované domy. Zavelilo najstaršie prasiatko.
Puf a Bav bez slova súhlasili. Na vlastnej koži sa presvedčili, že rýchla a nekvalitná práca sa nevypláca. Na hru bude vždy dostatok času, ale najprv si treba splniť svoje povinnosti. A to je všetko, milé deti. Nedaleko na kopčeku koza stála, na chvostíku zvonec mala, a keď zazvonil zvonec, rozprávke bol koniec. Dobrú nôcku, detičky.